Mám dotoca. Alebo short. Nám ide. Nevrtaj! A Risotto tu je. Risotto, nechceš na TeamSpeak? Je nás tu málo v miestnosti. Dragon, ahoj, serus pane. Risotto, to taký vyjebaný holofojtoš. Čo? To čo si dal? Čo? Jaký vyjebaný? Holofojtoš. Čo ti jebe? Holofojtoš. Čo som ty kokotko? Čo? No pohode. Práve som si vytrtkal pazuchu. Ty si opäť svedok Dragulov. Chválihodné. Boh ti to oplatí na deťoch. Ale nebudú múdre, ale bude ich veľa. Ha, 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 ha. Dámy a páni, Paťo je už 11 mesiacov právoplatným svedkom Dragulovi. Patop, najmocnejší z najmocnejších. Vítaj. Ha, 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 ha. Boha skoro už rok kamer. Sorry, ale strašný kašel ma chytil. Nie, to je jedno. Len deranknem. Poďte ešte jednu mapu, ja si idem ešte zapali rýchlo. Však keď ti zaspím, tak ti zaspím, no. No však preťahnem ťa teraz či tak, to je jedno. Aspoň bude potichu. Konečne si Nikolás príde na svoje. Tie jeho nekrofilné chuťky, jak z mŕtvolou. Nice, Tatiana, nice. Tatiana, nice. Druhý raz, krásne. Dámy a páni, Tatiana, ty robot. Roman, prepni si na mňa, Roman. No, aha, ty chodí za ním. No neviem, podobalo sa to? Viem, že sa vydarí tigre a stáda opíc a slnko to tvári, tráva je po pás, vedie nás to pár, tu si smieš zakričať. Príroda velí, musíš byť smelý, čaká nás Afrika. Počkaj, idem si pozrieť ten link, že čo poslal vlastne. Kvôli tomuto si poslal 3 eurá. No díky moc teda. Díky moc, že to je piatacky. Piatacké ma bavia najviac, že Jane si pozerá fotku, kde sú opice a Tarzan medzi nimi. A ukazuje, že... Romanko, ďalšie 2 eurá. Pozdrav sestru, že je pekná. Tak je to aj s masturbáciou, že prvýkrát je to úplne brutálne a potom druhýkrát, že aj pol hodinu, že normálne už nevieš čo od dobroty, tak hľadaš nejaké flaštičky, kedysi, jak bolo to mlieko v takej tej fláške klasickej a to malo strašne široké hrdlo, tak si ho tam napratal a trndzoval si s ním, dokedy si sa nezbláznil a koľko razy to ani to druhýkrát už neprišlo. To je halus. Každopádne, ale serieme na tieto predsudky a reči. Treba sa baviť životom, lebo žijeme iba raz. Nevieš, na čo umreš. Či to bude syfilis, kvapavka, neviem, čo si vyberieš. Záleží, s kým vlezeš do postele. A pri tejto príležitosti by som si rád pripil na vás všetkých. Pripijem si sám, pretože
neviem prečo, nie som mal taký chtič. Pripijam, je to domovina, myslím, že to je slivka. A len tento jeden pohárik, ktorý je fakt, že poctivý, ty kokos, toto je decačik. A dám ho tak do polovice, dám si ho na 2 alebo 3 razy, OK? Aha! Neojebávam. Na zdravie, čet. Ahoj, Roman. Počkaj, ja mám jeden pohľad. Dobre.